Dobrý večer prajem. Ja som toľkoto ľudí pokope ešte asi nikdy v živote nevidel. A teda som si aj pár riadkov napísal. Robert Fico je dvojtvárny. Fico je politik minulosti. Chceme prinášať riešenia. A uvidíme, ako sa voliči rozhodnú. Keď sa rozhodnú, že sa chcú vrátiť do minulosti a budú chcieť Roberta Fica s Andrejom Dankom, tak nech si ho vyberú. Neviem si predstaviť spoločnú budúcnosť v tandeme s Robertom Ficom. Sú to dva svety, ktoré sa nemôžu spojiť. Dva svety. Svet minulosti a svet budúcnosti. Toto nie sú moje slová, ani žiadneho opozičného politika. Toto sú slová Petra Pellegriniho. Hanba bude o chvíľu, dovolte mi pokračovať. Peter Pellegrini označil koalíciu s Robertom Ficom a s Andrejom Dankom za minulosť, za nespojiteľnú s jeho svetom. A dnes, nielenže v tejto koalícii sedí, ešte ju aj v plnom rozsahu podporuje. Podporuje túto promafiánsku koalíciu ako jej významný člen. Zašil sa v Národnej rade a dúfa, že v tichosti prečká do prezidentských volieb. Mimochodom, dovolte mi pozdraviť Ivana Korčoka, viem, že je medzi vami. Možno sa Peter Pellegrini teraz modlí, aby si ho nikto príliš nevšímal, aby sa preboha len nemusel vyjadriť k rúcaniu právneho štátu. Lebo presne to sa práve teraz deje. Robert Fico, Andrej Danko a Peter Pellegrini spoločne rušia významnú zložku právneho štátu, rušia špeciálnu prokuratúru. Robia to tak hulváckým a násilným spôsobom, že proti tomu aj bývalá vláda bola vzor systematického a odborného prístupu. A pýta sa, prečo mlčí Peter Pellegrini. Pred voľbami sľuboval slušnosť, odbornosť a profesionalitu. Prečo jasne neodmietne tieto promafiánske návrhy zákonov? Práve naopak, pán nádejný prezident, údajne prezident všetkých slušných ľudí, tieto nehoráznosti podporuje a chce za ne o pár dní hlasovať. A ak je dnes večer jedna chvíľa, kedy je na mieste mu jasne povedať hanba a fuj, tak je to práve teraz. Špeciálna prokuratúra rieši organizovaný zločin, úkladné vraždy, korupciu, ekonomickú kriminalitu, extrémizmus. Celkom v tejto chvíli je otvorených je živých viac ako 1000 prípadov. Viac ako 1000 najťažších zločinov v našej krajine momentálne rieši ako živé prípady špeciálna prokuratúra. A z tejto tisícky menej ako 20 prípadov je takých, kde sú namočené aj politicky exponované osoby. To je menej ako 2% všetkých prípadov. Zvyšok je nepolitický zločin a mafia. A preto sú návrhy Smeru promafiánske. Preto žiadame, aby koalícia tieto návrhy stiahla, preto lebo tieto návrhy majú na to, aby doslova rozvrátili
právny štát. Ak je problém osoba Daniela Lipšica, on je pripravený odstúpiť, veľmi jasne to povedal. Toto si zaslúži veľké uznanie jemu. Zároveň to, že Daniel Lipšic povedal, že v záujme zachovania špeciálnej prokuratúry je ochotný dobrovoľne odstúpiť, toto je výzva tým slušnejším ľuďom v tejto koalícii, aby sa nezúčastňovali tejto špinavej a nebezpečnej hry. Pýtam sa, ako mohli minister školstva Tomáš Drucker, ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková alebo vicepremier Peter Kmec, ako mohli za túto hrôzu na vláde dvihnúť ruku. Preto, lebo oni za to hlasovali. Kvôli 20 politicky citlivým kauzám sa v najlepšom prípade zastaví trestné stíhanie v tisícke najzávažnejších kauz na celé mesiace. Tieto kauzy budú rozprášené po krajských prokuratúrach, ale tí špeciálni prokurátori, ktorí na nich mesiace, roky robia, nepôjdu za tými kauzami. Oni pôjdu na generálnu prokuratúru. Čiže tisícka najzávažnejších prípadov v našej krajine možno na rok sa zastaví vyšetrovanie, trestné stíhanie v tejto tisícke prípadov. Toto je to veľmi nebezpečné. Tomuto musíme spolu s vami, občania, zabrániť. Tu nejde o politické prekáračky, alebo o to, či pomoc s hypotékami bude taká, alebo onaká. Tu ide doslova o rozklad právneho štátu. Ďakujem, že nás v našich snahách podporujete. Ďakujem, že dnes nespočetné množstvo z vás prišlo vyjadriť zásadný nesúhlas s rušením špeciálnej prokuratúry. A to je aj požiadavka nás, parlamentných strán, aby koalícia tieto návrhy stiahla. Chcem sa na záver poďakovať aj našim hosťom, pani Magde Vašáriovej, ktorá hovorila pred chvíľou. Pánovi Dubovskému a pánovi Bezákovi, ktorí ešte hovoriť budú. Veľmi pekne im ďakujem, že nás prišli podporiť. Ďakujem vám, že ste dnes prišli, lebo tento boj zvládneme len spoločne. Pekný večer prajem.